Sme tu pripravení, skúsení, ale aj poučení. Táto kombinácia našich vlastností, ktoré máme k dispozícii, nás predurčuje k tomu, aby sme to peklo, do ktorého ideme, zvládli. Za Smer Slovenskú sociálnu demokraciu oznamujem, že sa budeme riadiť starým, dobrým slovenským príslovím. Do pekla? Dobre. A na veľkom bielom koni. A my sme na toto všetko pripravení. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ja nepatrím medzi ľudí, ktorý by sa rovno posral. Matovič sa schoval ako potkán, 10 dní musíme počkať. Ako taký potkán sa postavila 24 hodín pred referendum. Takéto veci nerobia ani potkani. Na vlastnej koži dostatočne pocítil, čoho sú niektoré politické prasce v médiách, mimovládnom sektore a opozícii schopné. Musíme dať dole prezidentku. Prosím, ešte jedna prosba. Chodívajte na tieto podujatia, lebo vás sa boja ako čerti kríža. Mohol by sem prísť Matovič, veď by ste ho zbili čapicou. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová, nemohla, lebo by ste jej najavo, o čo ide. Štátna moc mi zakázala povedať to nahlas. Nemôžem povedať pravdu o prezidentke Čaputovej. Poprosím vás, povedzte to za mňa. Je to americká? Americká! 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 Samozrejme, vždy, keď sa takýto protestný míting robí v Bratislave, prvé, čo urobia, prídu zváračské čaty a zvárajú dvere na úrade vlády, lebo sa vás boja ako čerti kríža. Tak si včera večer vymysleli gala večer. Vymysleli si gala večer, na ktorý pozvali iba svojich ľudí. Zorganizovali gala večer za peniaze daňových poplatníkov, aby sa vám nemuseli pozrieť do tváre, lebo sa boja. Tak pán Kolár, tak pán Odor, tak pani Čaputová sa boja vystúpiť z tých limúzín v Banskej Bystrici v tom parčíku a stretnúť sa priamo s vami, lebo vedia, čo by ste im povedali o tom výkone, ktoré tu predviedli za ostatné roky. Je to niečo neuveriteľné, ale my im odkazujeme. Vážení ústavní činitelia, pani Čaputová, pán Kolár a pán Odor, kto sa bojí vlastného názora, dostane veľmi jasnú odpoveď. Facka mokrou rukou nie je urážka, ale vodoliečba. Pán redaktor, nemám teraz čas, aby som vás poučoval, ale teraz by ste si zaslúžili takú učiteľskú facku. Keby som pána Jurisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Reš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Boha, vy ich vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybúcháme to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Kde na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku, tak ho ľudia zmlátia, hodia ho do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A tam je minimálne 8 nadržaných prokurátorov, ktorí sa budú chcieť na mne vyonanovať. Tak takýto človek v Číne prostred futbalového zápasu by vypratali štadión cez prestávku, postavili by tam kvôl a takéhoto človeka by obesili, doslovne do písmena obesili, napríklad každému, že takto rozkrádať verejné financie sa nesmie. Potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori a pokračoval by futbalový zápas ďalej s dobrým pocitom, že sa zbavili darmožráča. Pretože takýto človek by mal byť bez myhnutia oka zastrelený. Roky ste živili strašidelnú nenávisť. Strašidelnú nenávisť. Ja som presvedčený, že tú vinu, ktorú progresívci nesú, tú vinu, ktorú nesú všetky liberálne médiá, nikdy nezmiejú. Nikdy ju nezmie Matovič. Nikdy ju nezmie Šimečka. Nikdy ju nezmiejú nikto z nich. Vy ste z nás všetkých spravili terče. Tu máte ovocie vašej činnosti. Kvôli vám je dneska predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Najvýznamnejší štátnik v novodobej histórii Slovenskej republiky v nemocnici a bojuje o svoj život. Kvôli vám. Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A teraz vám garantujem, že sa už nebudem okúňať z hľadiska toho, čo sa stalo.
podpredsedu Národnej rady na tlačovej konferencii. Viete čo, nech je Šimečka rád, že som mu nedal facku. Keď som sa dozvedel, že po Robelovi strieľali, čo si to dovolíte porovnať? Toto, čo sa dialo, bolo pred atentátom na Roberta Fica. Keď môjho priateľa strelil niekto do brucha, a vy máte tiež kamarátov a priateľov, tak by som ich vyplieskal, pretože toto sme my čakali. Ako to môžete porovnať? Ešte na tej tlačovke ja som sa snažil potlačiť emócie, ale roztrhal by som každého, kto k tomu prispel. Nemôžete toto povedať. Je to šialený čin, ktorý sa stal a na tom sa zhodneme. Ale vidíte ten cynizmus, že vy poviete... Rozlišujte naše reakcie a budeme fakt v tomto tvrdí. Pred atentátom a po. Môjho priateľa strelili do brucha. Keby vášho priateľa strelili do brucha, tak by ste konal tak, ako vy ste veľmi citlivý, vzdelaný človek. Keby sa vám stalo niečo také, tak by ste reagoval možno ešte horšie ako my. Čapice hore, Slovensko dole.